Vážené súdružky, súdruhovia, dovolte mi privítať vás dneskajší taký zamračený hmlistý deň pri pietnej spomienke 105. narodenia významného predstaviteľa protifašistického odboja, politika, štátnika, prezidenta, tajomníka, generálneho tajomníka Gustáva Husáka, jedného z najvýznamnejších politikov 20. storočia, ktorého si dnes pripomíname. Dovolte mi privítať na dnešnom pietnom zhromaždení predstaviteľov strany Frontu ľavicovej mládeže a konferencie stálej radikálnej ľavice a DAVu 2. Za ústredný výbor súdruha Jana Kopasa, Jana Chalabalu, predsedu Krajskej rady. Za Front ľavicovej mládeže súdruha Artura Begmatova, predsedu Frontu ľavicovej mládeže. Tam. A za stálu konferenciu radikálnej ľavice a DAV 2 súdruha Janošovského. Ako prvý bod nechám prehovoriť predsedu Krajskej rady súdruha Chalabalu. Vážené súdružky, súdruhovia, vážení občania. Je mi cťou prihovoriť sa vám z tohto miesta pri príležitosti 105. výročia narodenia veľkého syna slovenského národa, generálneho tajomníka Komunistickej strany Československa a prezidenta Československej socialistickej republiky doktora Gustáva Husáka. Narodil sa 10.1.1913 v Bratislave Dúbravke. Jeho život od začiatku až do konca bol charakteristický neúnavnou pracovitosťou, zostupmi aj pádmi, ale najmä oddanosťou k myšlienkam komunizmu a výstavbe socialistickej spoločnosti aj v tých najťažších chvíľach jeho života. Výrazným spôsobom zasiahol do dejín 20. storočia, a to mimoriadne vplyvnými postojmi a skutkami. Gustáv Husák začal politicky pracovať v študentskom hnutí, kde ako mladý komunista lavičiar sa vyznačoval priamočiarosťou, nemenil svoje postoje ani názory podľa toho, odkiaľ fúkal silnejší politický vietor. V roku 1933 vstupuje do Komunistickej strany Československa a v čase, keď sa nad Európou sťahovala mračná fašizmu, dozrieval v ňom aj postoj k slovenskej otázke, ktorá sa potom stala celoživotne dominantnou politickou Husákovou témou. V kontexte jeho pôsobenia počas druhej svetovej vojny, zvlášť počas Slovenského národného povstania, počas budovania socializmu v Československu, môžeme s hrdosťou hovoriť o Gustávovi Husákovi ako o slovenskom ľavicovom vlastencovi. Ako každý politik a štátnik sa veľakrát vo svojich myšlienkách a činoch mýlil, lebo neprišiel na svet neomylný. Ale vždy v rozhodujúcich okamihoch modernej slovenskej histórie stál za slovenským národom. Ako človek, presvedčený komunista a ani ako politik nikdy neuhol z cesty, o ktorej správnosti bol pevne presvedčený. Nezlomili ho väzenia za Masarykovej republiky, za slovenského štátu a dokonca ani za socializmu, keď bol krivo obvinený z buržoázneho nacionalizmu. Po všetkých týchto ťažkých životných a politických skúškach sa Gustáv Husák stáva v roku 1969 prvým tajomníkom, od roku 1971 generálnym tajomníkom Komunistickej strany Československa a v rokoch 1975 až 1989 vykonával funkciu prezidenta Československej socialistickej republiky. Počas tohto obdobia sa Československá socialistická republika ekonomicky vypracovala medzi špičkové krajiny Európy, k čomu výrazne prispelo aj hospodársky povznesené Slovensko. Jednoznačne môžeme skonštatovať, že život a práca súdruha Gustáva Husáka boli zasvetené výstavbe socialistickej spoločnosti, internacionalizmu a svetovému mieru. O to smutnejší je koniec jeho životného príbehu, keď pod vplyvom novembrových udalostí 10. novembra 1989 podáva demisiu a 18. novembra 1991 vo veku 78 rokov zomiera v Bratislave.
Vážené súdružky a súdruhovia, mohlo by sa zdať, a naši neprajníci sú o tom presvedčení, že rokom 1989 sa dejiny socializmu na Slovensku skončili. Mohlo by sa zdať, že život a práca súdruha Gustáva Husáka a jeho následovníkov bol v kontexte tých udalostí zbytočný. Ale opak je pravdou. Pozitívna historická skúsenosť z budovania socializmu je historickou pravdou a pravda zostane pravdou, aj keď je v menšine. 28 rokov po kontrarevolúcii žijeme v spoločnosti, ktorá v plnej náhote odhalila všetky negatíva kapitalizmu. Egoizmus, chamtivosť ľudí, ich bezohľadnosť pri presadzovaní osobných záujmov na úkor záujmu spoločnosti, bezbrehé vykradanie štátov a národov, to je spoločenský systém, ktorého sme bohužiaľ dnes súčasťou. V roku 1989 sa slovenský národ nechal opiť slobodou a demokraciou, za ktorú draho zaplatil. Na jednej strane denne počúvame falošné štatistiky vládnych garnitúr, na druhej strane v protiklade stojí reálny život väčšiny občanov Slovenskej republiky. 25 rokov Slovenskej republiky je vraj úspešným príbehom. Ale ten skutočný príbeh sa píše na uliciach, na pracoviskách, v rodinách, v nemocniciach, školách a domovoch sociálnych služieb. Túžbou všetkých týchto ľudí je žiť dôstojný život v sociálne spravodlivej spoločnosti. Dá sa to dosiahnuť jediným možným spôsobom, a to návratom k socialistickej spoločnosti. Vážené súdružky, súdruhovia, toto je naša výzva do budúcnosti. Komunistická strana v roku 1989 stratila svojho najväčšieho spojenca a tým bol ľud, z ktorého pochádza všetká moc. Našou úlohou je získať široké masy obyvateľstva a presvedčiť ich, že socializmus je jedinou úspešnou životaschopnou alternatívou kapitalizmu. Ja osobne na tomto pietnom mieste sľubujem, že zvyšok svojho života zasvetím tejto myšlienke. Život a práca Gustáva Husáka je pre mňa a nás všetkým vzorom statočnosti, zásadovosti a principiálnosti pri presadzovaní myšlienok komunistickej strany. Česť jeho pamiatke.